Ti ľudia, dneska si povieme o Robloxách, ty proste skapali. No, a tých hier je veľa, veľmi veľa, čo proste skapali. A dneska si všetky poviem. Prvá čo je taká známa a skapala, je Pet Simulator. A keď si pozriete všetky Pet Simulator hry, tak skoro všetky sú mŕtvé. Nemajú skoro ani jedna Pet Simulator hra už nemá 100 000 hráčov, keď kedysi mala viac než 100 000. Je to kvôli pay to win. Čo tento problém sa bude riešiť i viackrát. Pretože keď vaša hra je pay to win a nie pay to play, tak jak sa potom majú tí pay to play hráči užiť. To je proste hlavný problém, čo títo všetky hry, čo budeme dneska sa baviť, budú mať. A tak Petrova to bolo známy i díky tomu, i keď bolo pay to win, tak i bolo to či tak i známy. Ale proste keď začalo byť viac a viac pay to win, tak už to ľudí začalo štvať kvôli tomu pay to winu. Potom Big Games oznámilo druhú hru, neviem na čo, ale proste aby bol väčší hype okolo tej hry a potom vymyslel ďalšiu tretiu, ktorý na začiatku bola free to play a začal pridať viac a viac pay to win. Čo keď má poviem masívny spoiler, není dobrý nápad, keď na začiatku je free to play a potom je pay to win. To si zapamätajte, toto pozdeji vo videu, toto bude dôležité. A čo sa dá čakať, keď ide z free to play hry pay to win, že tá hra skape. Jasné, že táto dneska Pet Go nemá ani 40 000 hráčov a to je i keď vydáva updaty. Proste Pet Go je strašne mŕtvá hra a to ukazuje iba chamtivosť Big Games. A zaslúžene by sa skapala. Ďalšiu čo máme je Dusty Trip. Oh môj bože, to je proste pravý dôvod, čo nemáte robiť. Proste Dusty Trip, keď začal, tak bol proste free to play. Bolo zabava a proste zabava. Proste keď začali byť populárne tieto long drive, proste road tripy, tak netrvalo dlho, že Roblox začal robiť teda tvorcovia Robloxiel začali robiť čo podobné. Dusty Trip nie je výnimkou, ale poprvýkrát bolo úspešné. Dusty Trip má proste 100 000 hráčov denne, ale odkúpil ho Dubik Studio. Toto studio bude dôležité. Dubik Studio bude tiež v tomto videu dôležité. A tu sa stalo, on začal pridávať gambu, pay to win vety, až tak moc pay to win, že sa ani nevyplatilo hrať tú hru. Až keď tak silnou pay to win hru vytvoríte, čo sa dá očakávať než to, že hra skape. Tu už máme dve hry kvôli pay to win. A to pokračujeme ďalej. Pri tretej hre není žiadny rozdiel. Zase tá tretia hra skapala tak istým problémom, že na začiatku bola free to play a teraz si užíva na Roblox platforme s 30 000 hráčami. A to je Blade Ball. Blade Ball sa strašne spopularizoval na TikToku. A shorts, takéto veci. Blade Ball sa spopularizoval na shortoch TikToku. Tam získal svoju slávu. Mal to jednoduchý systém, ADHD systém pre ADHD ľudí a preto Blade Ball získal takú popularitu. Mal potenciál, ale čo sa stalo? Dubik Studio ho odkúpilo. Ja som vám hovoril, že toto studio bude dôležité. A je to aj pravda. Keď to odkúpilo, tak táto hra skapala. Pretože zase pay to win. Čo proste čakaj, keď dáte do free to play hry pay to win články. Ja neviem, čo si proste to studio myslelo. A to už je tretia hra, ktorá sú uzdomia kvôli tomu, že bola až moc pay to win. To je fakt super. A my furt nekončíme. Tých hier máme dosť.
ďalšiu hru, čo bola extrémne vzácna a extrémne veľa ľuďom musí, že skapala, je Fish. Fish bola tak populárna hra, že Fish bol doslova všade. Doslova všade. Má proste takú EU, je bol všade, vytvorili sa kópie tej hry. A čo sa stalo? Áno, Dubik Studio ho odkúpilo. Áno, práve, počuli ste svojej Dubik Studio ho odkúpilo. Čo sa stane, keď zase dáte do free-to-play hry Patreon články? Jasne, že skape. Môj bože. Jasne, Dubik Studio, keď ste pridali do svojho Dubik Studio, tak proste to bolo x také pre vašu hru. Tých hier, čo boli kedysi free-to-play a nič bude proste až moc pay-to-win, je až moc veľa. Video páčilo, dajte odber a like. Tých hier, čo skapalo kvôli tomu, že chceli vydelať, je strašne veľa. A byte veľa simulátorov, strašne veľa. Keď chcete druhý part, dajte like, odber a čaute.